Priatelia, dnes chcem hovoriť o svojom obrátení. Mám pred sebou Božie slovo, to hovorí toto. V Lukášovom evanjeliu je napísané, že on sa ich spýtal, o čom sa to cestou zhovárate. A oni sa zastavili zronení a jeden z nich menom Kleopás mu povedal, ty si vari jediný cudzinec, ktorý nevie, čo sa v týchto dňoch stalo v Jeruzaleme. A on hovorí, a čo? Pýta sa ich a oni hovoria. Keď hovoríme o Kristovi a svedčíme o ňom, že je živý, a zda najúčinnejšie predstaviť živého Krista je možno, keď podáte svoj život a poviete, že môj život je iný od určitého bodu, lebo po ten bod som žil tak a od toho bodu sa môj život zmenil a žijem ináč. Ten bod je veľmi dôležitý v našich životoch. A o ňom chcem hovoriť aj ja. Bol som na strednej škole ako študent a študoval som na gymnáziu a v 3. ročníku som bol úplný ateista, tak som sa aj vyhlasoval za ateistu. Dokonca na strednej škole som bol ideovo-politický referent. A to už čosi znamenalo a malo to určité tiež záväzky. To znamenalo, že akoby medzi mladými a študentami som bedlil nad určitou ideológiou a mal som rôzne kontakty s vtedajším okresným výborom strany, chodieval som na stretnutia, písal som do politických vtedy stranických denníkov alebo časopisov a chcel som robiť ďalšie kroky, aby som mohol v tom napredovať, rásť. V 4. ročníku, keď som študoval, niekedy na jeseň, prišli prvé pozvania pre mňa zo strany mojich spolužiakov ešte do základnej školy. Tam, kde som býval, začali stretnutia mladých. Boli to skupiny, náboženské skupiny mladých ľudí, ktorí sa stredávali raz, dvakrát do mesiaca a na také stretnutie zavolali raz aj mňa. Odmietal som, nechcel som ísť, ale oni boli vytrvali a opäť prišla sobota a telefonát v ten sobotný večer, aby som prišiel medzi nich. A trošku mi vysvetlili, že čo tam robia, že sa spolu zdieľajú, že je im spolu dobré, že je tam radosť a tak. A že si čítajú tiež knihu, že si spolu spievajú tiež náboženské piesne. A nemal som o to záujem veľmi, ale na jedno naliehanie pamätám sa, že som povolil a išiel. Bola to jedna sobota večer a viem, že vtedy v tej miestnosti nás bolo veľa, sami mladí ľudia, mohlo nás tam byť okolo 30 a bol tam program, čítalo sa z evanjelia, potom bolo zdieľanie a tak ďalej a tak ďalej. A viem jedno, že sa mi to veľmi nepáčilo, že som bol celý nesvoj a že len som čakal, kedy to všetko skončí, že už si zariadím ďalší program, čím skôr. Tak som vypadol odtiaľ a prišla ďalšia sobota a opäť telefonát a opäť už ma upozorňovali moji kamaráti, že aby som prišiel, že predtým bolo fajn, že isto opäť, ale nechcel som už. Viac som ani medzi nimi nebol, ale to už bol rok 1978 a vtedy prišlo pozvanie na niečo celkom iné, čo mi tak zarezonovalo a to bol víkend niekde na chate v lese. A tak som sa nad tým zamyslel, január, polovička januára, a taká predstava, vidina ísť na čunder, tak to sa mi páčilo. A tak som povedal, že dobre, pôjdem s vami na ten čunder. A tak som išiel. Bol piatok popoludní, všade bolo veľa snehu, chata, skutočne v lese, poviem na samote, nikto dookola, nikoho. V piatok popoludní sme došli, už sa zvečerievalo, takže zakurili sme v piecke, začalo byť teplo, zhromaždilo sa asi 20 mladých ľudí
A bol medzi nami jeden pán, ktorého mi neskôr predstavili, že je kňaz. A ten mal byť celý víkend s nami. Tak už som videl, že to až taký celkom čurbes nebude, ako som si pôvodne predstavoval, ale povedal som si teraz tento piatok večer do noci nezduchnem a uvidím zajtra v sobotu. V sobotu, keď išiel program a hovoril ten kňaz o živote, o nasmerovaní, o zmysluplnosti života a o prežívaní vecí, vtedy ma to začalo zasahovať a cítil som v sebe taký určitý nepokoj a zároveň sa mi vynorilo veľa rôznych otáznikov, ktoré predtým nejak či neexistovali, alebo boli nejak potlačené. A tak som začal nad tým uvažovať a ten kňaz tiež hovoril o Kristovi. Hovoril o ňom ináč. Hovoril o ňom ako o osobe, ktorá vie byť veľmi blízko a vie robiť krok. Hovoril, že on, Kristus, robí krok aj teraz. A s tým nás poslal von. Pamätám sa, že to bola sobota, tak pred obedom, keď sme mali s tým všetkým, čo nám povedal, výjsť von, a mali sme sa sami prejsť blízkymi cestičkami. A tak som išiel a to, čo bolo vložené už do môjho srdca, čo súviselo s tými otáznikmi, čo bolo tam vložené, už začalo nejak konať, hýbalo to vo mne. A keď som tak kráčal tým lesom, zrazu som si uvedomil, že ten Kristus, o ktorom hovoril ten kňaz, že je tak skutočný, že je mi v tej chvíli blízko. A že sa ku mne priblížil a že je to taká chvíľa, taký okamih môjho života. Áno, možno to povedať, keď som na začiatku hovoril o takom bode v mojom živote, dnes to viem, že to bol okamih môjho života. A vtedy som zachytil čosi, čo som predtým nezachytil, nemal som s tým skúsenosť. Ťažko to bolo vtedy, v tej chvíli nazvať nejak ináč, ale bolo to niečo nezvyčajné, čudné, zvláštne, ale vedel som, že to, o čom sme pred chvíľou rozprávali, sa nejak priblížilo ku mne. Že ten, o ktorom sme predtým rozprávali, že sa ku mne priblížil a dotkol sa ma. Nemôžem povedať viac o tej chvíli ako o dotyku, pretože bol to začiatok, ale bol to začiatok mocný, bolo to čosi, čo ako začiatok malo ďalšie kroky. A potom následovali ďalšie a ďalšie a ďalšie dotyky. Dnes chcem Bohu ďakovať za to, že na tej ceste sa ku mne priblížil. Tak ako u Lukáša čítame, že oni išli dvaja a zrazu sa k ním priblížil niekto tretí a oni ho nepoznali. No kráčal s nimi. A až vtedy, keď sa ich pýtal a oni mu odpovedali, až vtedy, keď to bolo také vzájomné, o takom zdieľaní, až vtedy, keď išli, neskôr ho teda poznali. Ale vedeli, že im začalo horieť srdce. Tak aj ja môžem svedčiť, že on sa vtedy na tej ceste ku mne priblížil a išiel so mnou. A za to mu teraz ďakujem. Ďakujem mu za to, ako ma vedie, ako kráča so mnou, ako ku mne hovorí. A ďakujem mu tiež za to, že aj ja môžem hovoriť jemu. Povzbudzujem aj teba, aby si aj ty prijal toto moje posolstvo ako takú výzvu. Uvedomiť si, že áno, že on je blízko, je vedľa teba. Že sa k tebe priblížil, že chce ísť s tebou, že kráča, že ťa oslovil a povedal tvoje meno a že ty sa na neho môžeš teraz obrátiť, otočiť k nemu a povedať mu ty. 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 Ježiš.
Prajem ti dobrú cestu.